Je skvelé, keď sa dokáže partia ľudí dohodnúť a len tak si spolu niekam vyrazia. Mať okolo seba ľudí, na ktorých sa môžete spoľahnúť, to je základ. Také časy sú už dávno minulosť. Dnes suseda naozaj poznám už iba podľa zvuku výfuku. Strašne mi to chýba. Ja ani neviem, a kto je náš sused? Bašťovanský, ale naozaj ako keby sme sa museli pred sebou schovávať. Ani neviem, komu by som dala polieť kvety, keby sme doma neboli. Osobný kontakt, naozaj nula bodov. Nechcem sa hrať na múdreho, ale dnes ľudské hodnoty zatenilo už všetko materiálne. Všade, kam sa len pozriete. Myslíte si, že dnešní ľudia sú viac do seba uzavretí? No, veľmi podnetná téma. Ale uvidíme sa o týždeň. Bude to 75 eur. Tak pán doktor nám asi kvety nepoleje. Ale za 75 eur sa s nimi porozprávame.